V rámci mojej prezentácie by som vám rád povedal niečo o Threat Intelligence, čo to je, na čo sa to používa, na čo to používame hlavne my v rámci ESET-u. O čom teda budem hovoriť? Spravím také ľahké intro do sveta Threat Intelligence a potom porozprávam práve o tých use caseoch, ktoré sme my našli v rámci tej našej infraštruktúry, ktorú v ESET-e máme, a tých našich security controlsov, ktoré používame. Aby ste videli prakticky, že čo sa s tým dá robiť, aj keď samozrejme to použitie Threat Intelligence v rámci vašej organizácie je samozrejme na vás, pretože v každej tej firme, v každej tej organizácii to bude vyzerať trošičku ináč. Stretli ste sa už niekedy s takým pojmom, že Threat Intelligence, poznáte ho, používate ho? Kto všetko? Jeden? Jejda. Kto by si trúfol to nejakým spôsobom zadefinovať, že čo je to Threat Intelligence? Dobre, mám tu dve definície. Jedna je dlhá a vytiahnutá z Gartnera, ktorému týmto ďakujem za pomerne komplexnú definíciu Threat Intelligence. Tak ako to zvykneme pomenovať my v rámci nášho tímu internej bezpečnosti, je, že Threat Intelligence je nejaká informácia o známej zlobe, s ktorou sa dá potom ďalej pracovať. Tá informácia obsiahnutá v Threat Intelligence je v podstate niečo, čo sa môže dotýkať, ja neviem, útoku, zraniteľnosti, hrozby v podobe URL-ky, IPčky, nejakej taktiky, ktorú používajú black hackery na to, aby sa dostali do vašich systémov. Môže to byť naozaj informácia od veľmi high-levelovej až po informáciu veľmi low-levelovú. A také rozdelenie Threat Intelligence informácií podľa jednotlivých oblastí alebo podľa toho, ako tá informácia nemusí vyzerať, je na tomto obrázku prevzatom z netu. Čiže ak začneme hovoriť o strategických informáciách, sú to tie informácie, ktoré vy štandardne môžete zdieľať s vašim boardom, že ja neviem, je tu nová vlna útokov, ktorá bude targetovať náš industry a potrebujeme sa voči nim brániť. A tá informácia je podaná v jazyku, ktorému tí ľudia z boardu by mali rozumieť. Nehovorím, že budú automaticky rozumieť, ale na to je v podstate ten bezpečnostný manažér alebo CISO v organizácii, aby im pretlmočil tú informáciu. Potom sú informácie, ktoré sú na trošku nižšej úrovni a obsahujú popis nejakých metodík, ktoré môžu využívať útočníci na prienik do vašej infraštruktúry. Táto informácia je označovaná ako taktická a môže byť zase vo forme nejakého písaného textu, ale môže to byť, ja neviem, nejaké XML s korelačným pravidlom, ktoré vy viete potom využiť v rámci vášho CN systému. Môže to byť už niečo, s čím sa dá pracovať nielen na úrovni človeka, ale aj na úrovni nejakého stroja, ktorý vie spracovať tú informáciu. Operačná informácia je informácia, ktorú prakticky využívate pri ochrane vašej infraštruktúry v nejakej dennodennej rutine, že je to informácia o útoku, ktorý buď prebieha a o ňom zatiaľ nemusíte vedieť, alebo je plánovaný a môžete sa na neho nejakým spôsobom pripraviť. No a nakoniec technická informácia, ktorá obsahuje detailný technický popis nejakých malwareov, nejakých phishingových sajt, zlých URL-iek, na ktorých nechcete klikať a podobne. Táto posledne menovaná je už dosť low-levelová, dosť zle sa to číta ľudskými očami, ale zase o to lepšie sa to môže čítať práve strojovo mašinami. To rozdelenie, ktoré spravil kedysi Gartner, je, že časť tých reportov alebo časť tých informácií Threat Intelligenceových je určená primárne pre ľudí. Tak ako som povedal, v prípade hlavne tej technickej je to čítanie dosť také spôsobujúce hlavybôľ. Ale to, čo je podstatné, je, že tá informácia môže byť spracovaná aj strojovo a viete s ňou pracovať nejakým poloautomatizovaným alebo automatizovaným spôsobom. V čom je praktický rozdiel? Praktický rozdiel je v tom, že ľudia väčšinou dostanú nejaké PDF-ko alebo nejaký report, ktorom si môžu prečítať nejaké konkrétne detaily o hrozbe, kdežto stroje väčšinou dostanú nejaké XML-ko, ktorým vedia nejakým spôsobom ďalej pracovať. V
Veľmi ľahký marketing v rámci Asset jej produktovej suity existuje produkt Asset Threat Intelligence, ktorý je zameraný primárne na tie posledné dva slíže, čiže technická operational, alebo teda prevádzková Threat Intelligence. Tie možnosti, ktoré sú tam uvedené, nebudem prechádzať jednotlivo. To, čo je podstatné, sú v podstate dve veci. Prvá vec je, že tým, že Asset ponúka takéto riešenie, tak je vysoko nepravdepodobné, že by mne ako CISOvi v rámci Assetu nejaký konkurenčný vendor predal Threat Intelligence riešenie svoje, pretože sme priama konkurencia. Tým pádom my sme prakticky nútení používať toto riešenie v rámci našich prevádzkových procesov. To je tá zlá stránka veci. Na druhej strane tá dobrá stránka veci je, že tie feature alebo tie možnosti, ktoré sú ešte len plánované do produkčného Threat Intelligence, máme v nejakej alfa, beta podobe k dispozícii na vlastné hranie, skúšanie a dávanie feedbacku smerom k developmentu. Takže konkrétne tie dátové feedy vieme už nejakým spôsobom s nimi pracovať a aj v rámci tejto prezentácie vám ukážem, že ako sa s tým dá robiť. Ako teda použiť Threat Intelligence, alebo ako ju používame hlavne my? Používame ju dvoma takými hlavnými spôsobmi, ktoré sú naznačené na tomto diagrame. Tá červená šipka vodorovná je nejaká časová os a v rámci časovej osy sa nám pribúdajú nejakým spôsobom hrozby, ktoré sú zadetekované rôznymi vendormi. Tá hrozba, pokiaľ sa objaví, ja neviem, je to nová adresa CNC-čkového servera, ktorú dovtedy sme nepoznali. V nejakom čase ju vendori prešrotia a dajú ju do svojich detekcií alebo priamo do nejakých blacklistov. A od toho momentu, kedy tie blacklisty sa aj u nás vyupdateujú, tak sme chránení, respektíve vieme nejakým spôsobom o tom, že daná CNC IPčka bola hitnutá z nejakej mašiny a pravdepodobné je, že tá mašina je kompromitovaná. Čiže od toho momentu, kedy sa tá informácia dostane k nám, tak vieme buď si nastaviť vlastne nejaké pravidlá, ktoré zabránia prístupu na tú IP adresu, alebo vieme nejakým spôsobom detekovať prístupy na tú adresu a lepšie s tým pracovať. Čiže ten prvý spôsob je vyslovene nejaká proaktívna ochrana, nastavenie security controlsov, v ideálnom prípade tak, aby nedošlo k prístupu na tieto zlé IP adresy alebo URL-ky, alebo čo dostaneme v rámci toho Threat Intelligence. Ten druhý spôsob, ktorým využívame Threat Intelligenceové dáta, je tzv. Hunting. Hunting v našom ponímaní je to, že si odkladáme dosť podrobné logy z komunikácie, čo sa týka flowov, čo sa týka pristupovaných URL-iek, sťahovaných fajlov a tak ďalej, po nejakú krátku dobu, 2 týždne. A nad týmito dátami potom šrotíme všetky nové hrozby, ktoré sa objavili. Ono môže sa veľmi ľahko stať, že práve v tom momente, kedy tá hrozba bola nejakým spôsobom objavená a než sa nám podarilo vyupdateovať si signatúry, blacklisty a tak ďalej, tak niekto z našich klientov pristúpil na tú zlú URL-ku, zlú IP-čku, stiahol ten file so zlým hashom. A my o tom nevieme, pretože ten security control, ktorý by mal tomuto nejakým spôsobom brániť alebo to detekovať, tak to samozrejme nezaznamenal, pretože o tom nevedel, že tá IP-čka, URL-ka alebo čokoľvek je zlé. Čiže je dobré pozrieť sa na tie dáta potom spätne dozadu, aby sme vedeli, že tak dobre, v tomto čase síce už by sme mali byť nejakým spôsobom chránení, ale ten klient pristúpil, ja neviem, niekde tu a my sme o tom nevedeli. Keď sa pozrieme spätne, tak vieme takéto casey odhaliť a vieme odhaliť tým pádom, že ten klient mohol byť nakazený v danom momente. Samozrejme, ako v každej väčšej firme, ten vendor, ktorý nejakým spôsobom zakrýva security control, si nie je len jeden, aj keď Asset tým, že je sám security vendorom, tak zase nemáme úplne prierštie rôznych endpointov a tak ďalej. Ale stále tých technológií je viacej a tých vendorov môže byť viacej, ako sú tu len naznačení dvaja. To, na čo je
ďalej dobrá tá threat intelligence, ktorú dostávame v tomto prípade od Assetu, ale od akéhokoľvek iného vendora, ktorý poskytuje threat intelligence feed, je, že vieme tú informáciu rozdistribuovať medzi jednotlivými vendormi. Čiže v tom momente, kedy ten prvý z vendorov, ktorý nám poskytuje ten threat intelligence feed, zaznamená tú hrozbu, ja neviem, vo forme IP adresy, tak my si vieme na našich firewalloch setnúť, že táto adresa je blacklistovaná, nepristupuje sa na ňu a firewall ESET nevyrába, je to treťostranná technológia, ktorá v podstate s nami nemá nič spoločné. Toľko aspoň v teórii. Tá realita je trošičku komplikovanejšia, čiže ako to vyzerá potom v praxi, je, že v rámci ESETu je nejaký tím internej bezpečnosti, v rámci ktorého sú ľudia zodpovední za security monitoring a prevádzku SOC-u. Títo pracujú primárne v rámci CM riešenia, do ktorého sa zbiehajú v podstate informácie zo všetkých security nejakých významnejších zdrojov udalostí. Od IPS-ov, vulnerability scannerov, samozrejme našich endpointov a antivírov, ja neviem, v exchangeoch, na gatewayoch a tak ďalej. To, akým spôsobom vieme využiť tú threat intelligence, je v podstate vo vzťahu k samotným technológiám. Niekde to ide horšie a niekde to ide trošku lepšie. Vieme tú threat intelligence využiť ako feed pre samotný CM, ktorý potom ďalej bude vedieť pracovať s týmito threat intelligence dátami. To si aj ukážeme. A plus stále tam zostáva ten slíž manuálnej ľudskej roboty a prechádzania si reportov, ktorý sa nedá nejakým spôsobom jednoducho odbúrať, pretože ináč by už všetko robili v rámci security počítače. Ten taký prvý príklad, akým spôsobom my narábame s threat intelligence dátami, je, alebo to, čo sme sa nejakým spôsobom snažili čo najviac vymakať, vyoptimalizovať, bola integrácia reportingu. V rámci CM-u, ktorý my máme, sú generované tzv. Offensy, alebo korelované eventy v nejakých iných CM-och, ktoré sú potom podkladom pre ďalšie šetrenie. Tie jednotlivé došetrovačky, okrem toho, že sú v samotnom CM, tak sa snažíme zanášať si do ticketingu, kde používame request tracker s nadstavou incident response, tzv. RTIR. A v ňom potom je pekne vidieť, že ktorý analytik robil s ktorými reportami, koľko ich uzavrel, aká bola evidencia a tak ďalej. Čiže náš pôvodný zámer bol doťahať práve tieto threat intelligenceové reporty, ktoré chodia buď na týždennej báze alebo na základe nejakého mečovania do RTčka, aby sme nejakým spôsobom v podstate využili tie procesy, ktoré máme nastavené v rámci incident responsu a vedeli s nimi nejakým spôsobom ďalej pracovať. Takže keď sme sa pozreli na tie reporty, ktoré nám poskytuje nejakým spôsobom etičko, tak sú tam dva typy reportov. Jedno sú tzv. Botnetové reporty, kde sa dočítate, že je to nejaká malwareová família, ktorá targetuje nejakým spôsobom tieto banky. Na takýchto URL-kách sedia exploity, ktoré potom podhadzujú ten malware, respektíve toto sú nejaké CNC-čkové IPčky. Ono je to fajn, ale je lepšie to spracovať nejakým spôsobom automaticky ako nejaký huntingový check. Čiže na tieto sme sa veľmi nezameriavali, skôr sme išli po tých jarových reportoch. Jara je v podstate niečo ako regulárne výrazy na steroidoch. Čiže to, čo viete robiť s regulárnymi výrazmi, tak v drvej väčšine prípadov viete robiť aj s jarou, ale tá syntax toho jazyka je viacej optimalizovaná na prácu práve s nejakými malwareovými filami. Čiže krajším spôsobom to pracuje s binárnymi reťazcami, viete tam používať rôzne offsety, vie to používať množiny, viete si s tým uľahčiť výrazne robotu, kdežto tie regulárne výrazy
sú zase krajšie na prácu na nejakých pekných stringoch. Čiže zamerali sme sa na tieto jaravé reporty a tie botnetové reporty tým, že okrem formátu PDF je poskytnutý aj formát XML, ktorý vieme zobrať a podhodiť našim nejakým skriptom, ktoré šrotia tie huntingové dáta, tak sme nechali práve v tejto polohe a jednoducho raz za týždeň, keď tento report príde, tak to prešrotíme a buď stadiaľ vypadnú nejaké zaujímavé casey na riešenie, alebo nie. Čiže začali sme písať tie jaravé rúly, čo je pre nás zaujímavé, keďže ESET má dosť veľa externe dostupných IP adries a rôznych URL-iek, ktoré by mohli byť potenciálne targetované. Tak sme to nasypali do tej jary, s čím vzniklo pomerne veľké pravidlo, ktoré sa mečuje. No a chceli sme niečo také, čo nám vypluje, že tak toto je malware, ktorý bol hitnutý tým jarovým pravidlom. A už sme sa tešili, že tam budeme vidieť, že tak tuto je www.asset.com, ktorý bude targetovaný nejakým malwareom, ja neviem, na nejakú distributed denial of service a tak ďalej. Len bohužiaľ to, čo funguje pekne pri, ja neviem, bankách alebo takých klasických targetoch malwareov, nefunguje celkom pri nás ako antivírovej firme, pretože drvivá väčšina malwareov, ktoré sú, tak majú nejaké blacklisty pre antivírové spoločnosti. Jednoducho ten malware sa bráni tomu, aby ste si vôbec stiahli antivírák, že keď ho už máte, tak aby ste sa vyupdateovali korektným spôsobom, aby ste sa zaregistrovali. A tým pádom drvivej väčšine prípadov, ktoré matchli nejakým spôsobom naše domény, tak je niečo typu DNS filter, len sa to ináč volá, pretože samozrejme malwareoví písatelia bohužiaľ nerešpektujú žiadnu jednotnú syntax. A toto je síce pekne vidieť, že tak nemusíme riešiť tento konkrétny case, kde je síce node32.com, ale vidíme, že to není target, ale je to nejaký filter, aby jednoducho ľudia si nestiahli ten náš antivírus. V horšom prípade tam budete mať nejaké binárne stringy, ktoré nepovedia vám nič. Môžete to zobrať na vedomie, že tak toto je potenciálne množina URL-iek, ktorá je targetovaná, ale nie je tam žiadne konfirmovanie, že či je to naozaj tak alebo nie. Čiže v tomto prípade sú tie výsledky pre nás dosť rozpačité. Zase hovorím z pohľadu bežnej organizácie z finančného sektora. Keď tam uvidíte svoju organizáciu, tak si môžete byť pomerne istí, že buď váš internet banking je targetovaný, alebo bude targetovaná vaša stránka alebo niečo. Ďalej to, čo sme sa pokúšali, je integrovať technickú threat intelligence pomocou Stix a Taxi. Toto je vec, ktorá momentálne ešte vetičku nie je, ale chystá sa na budúci rok. A my robíme chalanom nejakého pokusného králika. Čiže to, čo nejakým spôsobom dostávame, je technická intelligence vo forme feedu, CNC-čkových serverov, malwareových URL-iek, respektíve targetov, či už zase IPčky alebo URL-ky. A my sme sa snažili túto threat intelligence nejakým spôsobom ohnúť tak, aby bola využiteľná v rámci našich security controlsov. A tam sme pomerne narazili na to, že každý z tých vendorov si to buď robí po svojom, napríklad Cisco tým, že má svoju threat intelligence, tak cez Talos si tam doťahuje svoje veci, ale nie sú zase kompatibilní s inými formátmi threat intelligence, kde vy musíte buď robiť nejaký prekladáč medzi tým a nefunguje to celkom optimálne. To, čo je fajn, tie threat intelligence dáta sú poskytované v jazyku Stix, ktorý nejakým spôsobom popisuje ten threat, že čo je to za hrozba, že či je to súbor, URL-ka, IPčka a akú má hodnotu. A celé to drží v nejakom XML-kovom formáte. No a Taxi je framework, pokiaľ vy si chcete postaviť threat intelligence server vlastný, tak na tomto frameworku si ho viete postaviť a existuje k tomu celkom pekný klient.
Čiže cez toho klienta sa nám podarilo napojiť tieto dáta na náš CM a ďalej s tým pracovať. A to použitie tých threat intelligence-ových dát je teda cez tie 3 spôsoby, ktoré sú tam uvedené. Čiže buď ten vendor to natívne podporuje, alebo si to nejakým spôsobom ohnete tým, že je to OpenXML a viete si s tým spraviť veci. Alebo využívate tú threat intelligence-ovú informáciu pasívne. Pasívne v zmysle, síce tie dáta mám odložené na boku, aktívne s nimi nič nerobím, ale pokiaľ došetrujem nejaký case, tak sa viem do nich pozrieť, že či to nie je náhodou URL-ka, ktorú už niekto niekde flagol. Takto funguje presne ten CIF server, kde vy si viete kolaboratívne vymieňať túto intelligence s ďalšími organizáciami, čiže viete čerpať z toho CIFu, viete tam prispievať a obdobne viete používať VirusTotal, pokiaľ si chcete overiť nejakú konkrétnu URL-ku alebo IP adresu. To prepojenie cez skripty využívame primárne pre hunting. Hunting riešime primárne nad Suricatovými dátami. Suricata, pokiaľ ju nepoznáte, je open sourceové IDS-ko, IPS-ko, ktoré má nejaký signatúrový set, ale my ho primárne používame na to, aby sme skolektovali čo najviac zmysluplných informácií o trafiku, ktoré obsahujú pre nás zaujímavé IOCčka. A taký príklad jedného záznamu je vidieť tam, je to v podstate záznam, kedy si chalani od nás z VirusLabu vymieňajú nejakú vzorku cez VirusTotalové sample, ktoré sú dostupné cez toto Google APIčko. A vidíte, že je tam IPčka, je tam nejaká URL-ka, je tam MD5-kový hash, ktorý my vieme ďalej potom huntovať. Štandardne práve tieto informácie sú dodávané v rámci Threat Intelligence. Môže sa to líšiť, namiesto MD5-ky môžete mať aj inú hashovaciu funkciu, napríklad SHA-1, SHA-256, závisí to od Threat Intelligence-ového potom vendora. Celé, čo robíme, je, že zoberieme buď ten botnet report XML, kde si vyťaháme tie zaujímavé informácie, alebo cez ten taxi klient si potiahneme feed a potom nad takýmito záznamami prešrotíme posledné 2 týždne. Vypadnú nám zaujímavé casey na kontrolu, na riešenie. Trošičku zaujímavejší je potom ten case so Secmonom. Ten Secmon my máme postavený tak, že úplne v tom hornom slíži sú nejaké log sourcy, ktoré sú pre nás zaujímavé. Tie sypú logy na nejaké collecting servere, ktoré potom ešte filtrujú veci, ktoré nie sú pre nás zaujímavé do CM-u, ale sú zaujímavé mať ich odložené niekde nabok a v rámci log managementu. No a CM potom robí korelovanie tých zaujímavých informácií voči nejakému rulesetu korelačnému a z neho potom vypadávajú jednotlivé ofensy. Práve pre účely integrácie Threat Intelligence do toho CM, ktorý my používame, je možné zobrať taxi klienta a potiahnuť si informácie o IP adresách, o URL-kách, o hashoch, ktoré potom tento CM koreluje. A ono to v princípe vyzerá tak, že ten integračný skript, alebo je to vlastne skript, zoberie tie dáta a vytvorí korelačné pravidlo v rámci CM-u, že matchuj mi tieto IPčky, alebo tieto URL-ky, alebo tieto hashe podľa toho, čo ktorý log source nejakým spôsobom generuje. A v konečnom dôsledku vám z toho vypadne nejaká konkrétna ofenza, ktorá je skorelovaná práve s týmito IPčkovými informáciami, s ktorou vy viete potom ďalej pracovať ako s nejakým podozrivým caseom v rámci incident response. Čiže na záver mojej prezentácie, čo sa týka využitia Threat Intelligence v rámci vášho prostredia, viete pracovať s tou informáciou na viacerých úrovniach, od veľmi high-levelovej po veľmi technickú, závisí to od vendora
threat intelligence feedu, ktorého vy máte v rámci vášho prostredia. A to, čo je druhý taký bod, ktorý by som bol rád, aby ste si odniesli, je, že s tými informáciami viete pracovať nielen v čase dopredu a byť proaktívne nejakým spôsobom chránený, ale aj v čase spätne. Čiže tie informácie, ktoré ste si pracne nazbierkali v rámci vášho CMu, v rámci vášho log managementu sú zlato, v ktorom sa viete hrabať a vyťahovať práve takéto zaujímavé casey. Manuálne spracovanie je fajn, ale len na tie high-levelové dáta, čiže nejaké strategické rozhodovania, informácie o taktikách, ktorým si prispôsobujete vaše incident response procedúry. Low-levelové dáta, je to hlavy bôľ, je to dosť zle sa to číta, treba to zveriť počítačom, nech sa v tom hrabu oni. Práve podpora otvorených formátov, ako je Stix, Taxi, Cybox, je kľúčová nielen zo strany poskytovateľov threat intelligence feedu, ale aj zo strany vendorov, ktorí vám predávajú security riešenie. Za mňa všetko, nech sa páči vaše otázky. Mám tu motivačne pre prvého dotazajúceho sa bolestné. Nech sa páči. Snáď to funguje. Ako je to so šerovaním tých feedov, ktoré dostávaš od rôznych vendorov? Dá sa to robiť, alebo není to pod nejakou licenciou nešerovateľné? Alebo práve, že je ako tie komerčné feedy, tí jednotliví vendory si strážia práve od toho, to je v podstate to zlato, ktoré nejakým spôsobom sa ti snažia predať a nemal by si tie dáta nejakým spôsobom ďalej šerovať. Zase v nejakom protiklade k tomuto komerčnému bol tam zmenený ten CIF server, ktorý je vyslovene komunitná vec, kde ty vieš z neho nejakým spôsobom čerpať, ale zároveň vieš do neho prispievať, že riešil som tu malwareový case s touto IPčkou, nebola nikdy zatrekovaná, tak ju tam dám, nech aj tie ostatné firmy, ktoré nejakým spôsobom sú zapojené do tej CIF siete, vedia pracovať s tou informáciou. Takže môžeš tam dať len dáta, ktoré si nedostal od niekoho ďalšieho. Tak. Ja by som sa chcel spýtať ohľadom tej integrácie na CM, čo sa týka v podstate threat intelligence ako tej služby. Čo by boli tie use case v podstate pre to CM-ové násadenie? Bo my v podstate máme obidve tie služby a v podstate ten CM funguje na základe nejakých use case, ktoré máme predefinované a pre ktoré v podstate tie use case by tento produkt bol vlastne ako keby taký najúžitočnejší. Tým, že tie feedy, ktoré my máme k dispozícii, sú primárne nejaké malwareoidné, tak my to používame hlavne na odhaľovanie klientov, ktorí nejakým spôsobom generovali malwareovú komunikáciu, o ktorej my sme nevedeli, že je malwareová, alebo sme ju nechytali v nejakom rozumnom čase. Tým, že tie naše malwareové defenzy sa samozrejme spoliehajú na náš antivírus a ten threat intelligence feed je v podstate zrkadlom toho, čo my už máme v tom antivíre, tak tá proaktívna ochrana na endpointoch nie je až taká zaujímavá, skôr je zaujímavá možno na tej sieťovej vrstve, na úrovni tých firewallov, IPS-ov. Skôr preto používame tieto veci na hunting spätne. Čiže bol nejaký klient, ktorý klikol na nejakú URL-ku, ktoré sme nevedeli, že je malwareová a pozeráme sa, že či tam bola ešte nejaká dodatočná komunikácia, ktorá by mohla byť zaujímavá, či sa tam v danom čase objavili nejaké podozrivé fajly na disku a takéto veci. Čiže to skôr doplnenie ako keby tých existencií. Presne tak. Smerom k vám ako k bankovému sektoru je potom samozrejme zaujímavá aj tá informácia o targetovaných veciach. Čiže pokiaľ sa objaví nový malware, ktorý targetuje práve vašu inštitúciu, tak je to určite zaujímavý use case. OK, ďakujem pekne.